Dobrý deň, milí šiestáci, pokračujeme ďalej s dejepisom v šiestom ročníku. Dnešná látka, ako čo vidíme, bude každodenný život v stredoveku a stredoveká kultúra. Milí šiestáci, pred ako čo začneme spracovať túto novú zaujímavú látku, najprv musíme aj previerku domácej úlohy. Na minulej hodine bola systematizácia látky zmeny na Balkáne koncom stredoveku a srbský despotát a mali ste takých 15 úloh a dať na ne odpovede. Znamená, dnes pracujeme novú látku, to je kultúra a obyčaje v stredovekom Srbsku, čiže každodenný život v stredoveku. Najprv by som napomenul, že stredovek je obdobie historické, ktoré trvalo, ako čo vieme, podľa periodizácií minulosti, čiže historické obdobie, ktoré začalo od pádu Západorímskej ríše od 476. roku, až po objav Ameriky do 1492. roku. Znamená, ak vidíme, čo sa týka spoločnosti v stredovekom Srbsku, spoločnosť sa dedila na tri vrstvy. Znamená, máme panujúcu spoločnosť, čiže triedu šľachtu, potom máme duchovenstvo, čiže cirkev, a potlačený, čiže pracujúci alebo podaný. Šľachta, samozrejme, oni boli najsilnejší, oni boli panujúca trieda a jej funkcia bola spravovanie dvora, zabezpečovať vojenské oddiely alebo aj vojenské výpravy. Ona sa aj ďalej delila na vysokú a nižšiu. Duchovenstvo tu tvorili samozrejme cirkevné osobnosti, kňazi a mnísi a ich život bol viazaný pre monastierský život. Samozrejme, musím aj pripomenúť, že cirkev a štát v stredoveku boli navzájom dve inštitúcie, ktoré boli, znamená, nerozdielne, späté, a nemohol štát v stredoveku fungovať bez cirkvi, čiže cirkva bez štátu. Keď sa donášali nejaké rozhodnutie pre štát, nejaké zákony, samozrejme, na tých snemách musela byť prítomná záväzne aj táto trieda, čiže trieda duchovenstva, cirkvi.
A i máme ešte jednu triedu, a to boli najpočetnejšie obyvatelia, čo sa týka Srbska, ale aj ostatných stredovekých krajín. To boli podaní, pracujúci, čiže potlačení. V Srbsku sa nazývali sebri, a z nich kategória napríklad boli meropchovia, to boli sedliaci, čiže poľnohospodári, a napríklad vlasy, ktorí boli dobytkári. Ich práva boli presne určené, a to vieme na základe Dušanovho zákonníka, o ktorom hneď budeme aj o ňom hovoriť. Čo sa týka každodenného života, musíme pochopiť, že v stredoveku celkom iný spôsob života mali ľudia od dnešného. Musíme najprv vedieť, že neboli také výhody pre život, ako čo súčasná doba nám umožňuje. A na prvom mieste sa hľadilo v stredoveku, znamená na cirkvu, čiže čo sa týka samej lásky napríklad môžem spomenúť. Láska bola len možná medzi človekom a Bohom, čiže človekom a cirkvou. Znamená, taký bol názor stredovekého životu. A vieme, že veľa bolo aj nevzdelaných ľudí, neboli školy ako dnes, neboli tieto súčasné elektronické zdroje, ďakujúc ktorým sa aj táto výuka môže vykonávať. Ale ľudia, ktorí sa chceli školovať, mohli sa jedine v cirkvi. Čiže školy boli pod úplným dozorom cirkvou. Nebola ani knihotlačiareň, znamená, a samým tým knihy, spisy, rukopisy, všetko to sa muselo prepisovať a to robili v monastierách. Známa je v Srbsku aj monastier Resava, kde sa mnísi zaoberali s tým, prepisovali veľa, tak, a preto sa teraz žartujeme, že ak niekto prepisuje na hodine, keď je kontrolná úloha, že je to resavská škola. Čo sa týka ešte každodenného života, samozrejme, bol to veľmi ťažký život bez elektrického prúda. Prvorade si môžete len to zamyslieť, aký je to život bez elektrického prúda, bez kanalizačnej sieti, bez vodovodu, a najmä v mestách. Znamená, mesta boli preplné a častokrát sa skrze nehygienických podmienok šírili aj rôzne nákazlivé choroby, a najčastejšia z nich, o čom budeme trocha neskôršie hovoriť, bola choroba, ktorá sa menuje mor, čiže kuga. Čo sa týka doma, domácnosti, znamená, najväčší počet ľudí spávali, žili v jednoduchých prízemných domách, alebo aj vkopaných do zeme. Samozrejme, len tí, ktorí patrili do šľachte, mali domy z kameňa alebo z dreva, čiže aj z jedného, aj z druhého materiálu. A čo sa týka výživy, obuva a odevu, znamená, vieme, že odev sedliakov, pastierov bol veľmi jednoduchý, znamená, vyrobený bol z plátna, z kožušiny, zo zvierat a tak ďalej. Taktiež skrze tých podmienok, ktoré ľudia mali v stredoveku, a čo sa týka samých medicínskych názorov, vieme, že veľa verili do náboženstva, čiže ak niekto ochorel, sa modlili pre neho, a to bol spôsob, aby človek sa stal zdravý, čiže vyzdravil. Skrze toho životný priemer ľudí v stredoveku bol veľmi nízky, znamená od 30 do 40 rokov, to bol priemerný životný vek stredovekého človeka, a skrze nedostatku vitamín, čo vznášali do seba skrze nehygienických pravidlov, čiže takého spôsobu života, vieme, že aj pomerne boli ľudia oveľa nižšieho rastu ako v súčasnej dobe. Práve o tom som hovoril. Medicína znamená najviac sa stredovekom Srbsku, ale aj druhých stredovekých štátoch. Medicína zakladala na ľudovej liečbe, a aj náboženská medicína bola veľmi dôležitá v stredoveku. V školi a všetko, samozrejme,
aj medicína sa študovala len iba v monastierách. Čo sa týka dopravy, isto bolo to veľmi skromne, znamená, konie sa najviac používali, osli, cesty boli veľmi úzke, dosť zlom stave a tak ďalej. Čo sa týka manželstva, medziľudských vzťahov a pochovávaní, je to zaujímavá téma, lebo vieme v dnešnej súčasnej doby, ktorý je to životný vek, ktorý je legitímna dospelosť človeka, aby vstúpil do manželského vzťahu. Čiže vieme, že je to u nás plnoletstvo, tak 18 rokov, ale v stredoveku bolo, znamená, že dievčatá sa mohli vydávať z 12 rokov, keď naplnili. To bola legitímna dospelosť, ktorú uznávala čak aj cirkev, a chlapci len keď naplnili 14 rokov. Manželstva sa nemohli uzavierať medzi rozličnými spoločenskými triedami, ale len v rámci jednej spoločenskej triede. Aj to je dôležité. A čo sa týka medziľudských vzťahov, veľmi je dôležité, že veľmi často dochádzalo do zvadám, kliatbám a častokrát sa to zakončovalo bitkou, čiže fyzickým násilím. Znamená, to boli tie stredoveké vzťahy, čo sa týka manželstva, medziľudských vzťahov a pochovávaní. Čiže čo sa týka pochovávania, keď prijali kresťanstvo, znamená, opustilo sa dovtedajšiu tradíciu, aby sa spaľovali mŕtvi a začali sa pochovávať. Čo sa týka kultúrnych oblastí, znamená, vývin kultúry v Srbsku bol samozrejme veľmi podmienený kultúrou celého regiónu a najväčšie vplyvy mali silné politické a civilizačné strediska. Pre Srbsko bolo to, stredoveké Srbsko bolo najviac vplyvu, samozrejme išlo z východu, čiže z Byzancii a pravoslavná cirkev, ktorá mala veľký vplyv. Čo sa týka písomníctva, samozrejme, všetko sa to odohrávalo v monastierách a najviac sa odpisovala, samozrejme, najčítanejšia kniha aj doteraz, a to je Sväté písmo, čiže Biblia. Boli prekladané Biblie z gréckého aj z latinského jazyka. Z právnych pamiatok najdôležitejší, najzákladnejší právny pamiatok, ktorý v stredovekom Srbsku zostal, je samozrejme Dušanov zákonník. Znamená, Dušan Silný, okrem tých dobyvačných výprav, veľmi dbal aj na právny poriadok v krajine a samozrejme jeho zákonník sa používal aj dlhú dobu, aj po jeho smrti. Tento zákonník mal viac ako 200 článkov, spomínali sme na hodinách, a tresty boli veľmi prísne, veľmi kruté. Za krádež sa častokrát sekali prsty, ruky. Za heretictvo, ktoré sa šírilo v stredoveku, heretik znamená odpadlík od oficiálnej viery, za heretikov isto boli kruté zákony, častokrát im čak aj sekali jazyke, aby nešírili ďalej heretictvo, a častokrát boli upaľovaní na hraniciach, čiže spaľovaní na lomačiach. Aj Stefan Nemanja je známy srbský panovník, veľký župan Stefan Nemanja. V období jeho panovania sa zjaví bogumilstvo, bogumili boli heretici, a on ich vyhaňal zo Srbska a veľmi prísne trestal. Čo sa týka umenia, vidíme, znamená, boli tu zopár tých štýlov. Samozrejme, všetko to záviselo od tých civilizačných kultúrnych vplyvov od veľmocí. V prvom rade za Srbsko je to dôležitá kultúrna oblasť, a to je pravoslavná kultúrna oblasť pod vplyvom Byzancii. Máme tu rôzne monastiery, znamená, jeden z nich, vieme, základňa, čiže zadužbina Stefana Nemanja Studenica, monastier Mileševa, ktorý sme spomínali, zadužbina, znamená kráľa
Vladislava, a samozrejme tu bol aj jeden čas, tu boli aj uložené pozostatky svätého Sávu, ktorý vieme, že tie pozostatky potom 1594. roku, keď bolo povstanie Srbov v Banáte, Turci preniesli do Beľahrade a zapálili ich. Na tom mieste dnes sa nachádza, kde boli zničené pozostatky svätého Sávu, aj chrám svätého Save na Vračare. Vidíme, to je ten srbsko-byzantský štýl, znamená, vidíme srbský panovnícky dvor, všetké vzory bral od Byzancii, aj v spravovaní, čiže na dvore, aj čo sa týka titulov, aj čo sa týka peňazí, a čak vieme, že aj erb, tento dvojhlavý, Bielý orol, erb dynastie Nemanic, sa aj dnes nachádza na štátnom erbe Republiky Srbska. Znamená, vidíme tu rôzne, znamená, cirkevné, čiže okrem budovania chrámov, aj druhé kultúrne činnosti sa spomínajú, čiže aj literatúra, zjavujú sa aj preklady anglických diel a všetko to doprinieslo, aby sme mali tú stredovekú kultúru aj v historických prameňoch, ktoré máme. Teraz by sme prešli na nasledovnú prezentáciu. Samozrejme, v stredoveku bolo veľmi významné, a najmä v tom rozvitom neskorom stredoveku, aj vznik miest a univerzít. Najprv vidíme, sama univerzita je pojem, ktorý znamená všetky fakulty v jednom mieste. Napríklad dnes v Srbsku máme Beľehradskú univerzitu a všetky fakulty, ktoré sa nachádzajú v Beľehrade, patria do Beľehradskej univerzite. Alebo máme Novosadskú univerzitu, kde všetky fakulty patria do, znamená, Novosadskej univerzite. Vidíme, čo sa týka, znamená, vznik miest a univerzit, to už začalo v 11. a 12. storočí v západnej Európe. Začína sa obnovovať obchod a začína sa zjavovať na miesto naturálneho hospodárstva tovarovo-peňažné hospodárstvo, a najmä je významné peňažné hospodárstvo. Samozrejme, od konca 12. storočia v mestách, ktoré sa začínajú rozvíjať, začínajú vznikať aj nové inštitúcie, a samozrejme, veľmi oni vplývali na kultúru západu, to boli univerzity. Vidíme tu jeden obrázok starovekého hradu, ale vidíme aj obrázok jednej známej univerzite, to je Bolonská univerzita. Mesta mohli stredoveké vznikať trojakým spôsobom, znamená, alebo sa nadoviazali na antické mesta, ktoré v antickom období staroveku existovali. To je napríklad Venécia, čiže Benátky, Marseľ, Barcelona. Vidíme Barcelonu, vidíme Benátky, čiže Venéciu, vidíme Marseľ vo Francúzsku, Venécia, Taliansku, čiže Benátky, a Barcelona, Španielsku. To je jeden spôsob. Potom mali sme druhý, čiže máme druhý spôsob z významných remeselných a obchodných osád pod väčšími hradmi, a to sú príklad mesta, ako čo je Praha, Krakov, Bratislava, znamená Praha v Česku, Krakov v Poľsku, Bratislava na Slovensku. Aj tretí spôsob je na neosídlenom mieste, na základe ekonomickej, vojenskej alebo politickej potreby, napríklad Freiburg alebo Banská Štiavnica. To vidíme, to obrázky, Freiburg, Banská Štiavnica. Samozrejme, obyvatelia miest isto boli sociálne rozdelení do troch skupín. Mieštania, ktorí mali úplné mestské práva,
ako čo boli obchodníci, remeselníci, potom boli obyvateľia s obmedzenými právami, ako čo sú učeníci, slúhovia, a boli aj obyvateľia, ktorých život v meste upravovali zvláštne predpisy, to je duchovenstvo, čiže cirkev, šľachta, univerzitní učitelia a študenti. To vidíme tu nejaké sociálne kategórie zo stredoveku. Samozrejme, že ten vývin miest umožnil aj rozmach peňažného obehu. A vieme, že medzi prvými, ktorí sa zaoberali tým peňažným obehom, boli aj známi rycieri, mnísi, ktorých sme spomínali križackých výpravov. Ako čo vidíme tu na obrázku, sa znázornení templári, mnísi, bojovníci. Vieme, že potom ich francúzsky panovník, Filip IV. Krásny, obvinil, že sa zaoberali aj čiernou mágiou, a tomu bola vyhovorka, aby všetké dlhé, čo mal voči nimi, aby zotrel a aby si ich bohatstva aj privlastnil. Samozrejme, obchod oživol na západe. Vidíme tu jedno obchodné spoločenstvo Hanza, bola veľmi významná na západe. Vidíme tu jedna hospodárska oblasť, francúzsku Champagne. Vinohradníctvo, tak sa tam rozvíjalo. A samozrejme aj remeselnická výroba bola pevne organizovaná v mestách a to boli korporácie, čiže cechy. Cech združoval výrobcov príslušného remesla. Boli veľa, veľa tých druhov remeslov a každý boli podľa spôsobu, čo vyrábajú, združení v tých cechách. Vidíme, ako vyzerala tá stredoveká remeselnícka dielna. V stredoveku zaujímavá skupina spoločnosti boli aj Židia. Samozrejme, aj počas križiackých výprav, nie len, že križiaci bojovali proti moslímov ako svätá náboženská vojna, ale veľa častokrát boli aj zločiny aj nad Židmi. Samozrejme, Židia boli veľmi šikovní obchodníci, bankári, postupne nadobúvali veľké bohatstvo, ale aj v stredoveku bola voči nimi prejavená od strany kresťanov tá netrpelivosť. Čo sa týka objavov, veľmi významné je spomenúť aj, že sa v tedajšej stredovekej Európe zjavuje aj osobnosť, a to bol Marco Polo. Znamená, Taliani sa učili obchodovať od Byzantíncov a od Arabov a vieme, že Marco Polo, on znamená cestoval a najmä cestoval na ďaleký východ a po návratu do Benátkov napísal aj knihu o svojich cestách. Medzi tým tam aj spomenul cestu Svíľa, čiže Hodvábu, ktorá sa z Číne, znamená, dopravovala na Stredomorie. Ľudia o tom nič nevedeli a preto mu málo kto uveril. Vidíme Marco Polo a vidíme, znamená, tá cesta, ktorá sa menovala Hodvábna cesta. Samozrejme, mesta, znamená, boli špeciálne, čiže zväčšina miest boli špecializované na určitú činnosť a pred mestskými hradbami sa vždy nachádzali predmestia. A vidím, ako na tomto obrázku, pred mestím, čiže pred hradom, sa nachádzali sedliaci, ktorí samozrejme potom svoje výrobky donášali aj do mesta a ich predávali. Vidíme tu isto taký obrázok, znamená, niektoré mesta mali aj rozsiahle hospodárske privilégie.
A to je tá už spomínaná na západe zväz nemeckých obchodných miest, menoval sa Hansa. Čo sa týka univerzít, musíme spomenúť, univerzita po latinsky je spoločenstvo študentov a učiteľov a musíme spomenúť niektoré z nich, znamená napríklad dôležité je, že 862. roku napríklad ešte v Byzancii v Carihrade, v dnešnom Istambule, bola univerzita a vieme, že táto univerzita však fungovala len 4 roky, potom zanikla. A ako prvá univerzita na území Rakúsko-Uhorska vznikla Karlova univerzita 1348. A ako aj akadémia Istropolitana 1465. roku. Vidíme potom aj ďalšie univerzity, ktoré vznikali. Vidíme aj počet univerzít medzi rokmi, že 1350 a 1400 bolo už spolu 55. Vidíme to obrozok, jeden z najznámejších svetových univerzít, to je Cambridge. Jedna známa v Taliansku, samozrejme, Boloňská univerzita 1158. Univerzita Paríži 1150. Oxforde 1167. Cambridge 1209. Montpellier 1220. V Padove 1222. A iné. Znamená, vidíme, ako to vyzeral ten život v stredoveku a sami tie mesta a univerzity. To usilujte sa, možno v budúcnosti aj niekto z vás pôjde na nejakú známu svetovú univerzitu študovať. Nikdy sa to nevie. Teraz by som, znamená, ešte vás zaprosil, aby ste pozorne odhľadeli tieto dva videozápisy, čo som vám prichystal, a potom vám dám aj domácu úlohu. Čo sa týka týchto videozápisov, spomínali sme, keď sme robili dynastiu Nemanic, že monastier Hilandar, vieme známy Hilandar, srbský Jeruzalem, ktorý obnovili a pretvorili ho do srbského Stefan Nemanja a jeho syn Rasko Nemanic. Znamená, v tom Hilandári sa aj jeden čas boli v takozvanom karantíne, tak, to je teraz veľmi aktuálno, a vtedy vládla choroba nákazlivá, veľmi nebezpečná, to sa menovala čierna smrť. A vtedy aj Dušan Silný, srbský cár a jeho manželka, cárovna Jelena, v týchto rokoch trávili čas počas tej pandémie Čierneho moru aj na Hilandáru. Hilandár vieme, že sa nachádza v Grécku, na Svetej hore Atonskej, polostrov Chalkidiky, a je to aj dnes izolované spoločenstvo, lebo sa tam len pravoslavné monastieri nachádzajú, okrem Srbov. Majú tu aj Rusi svoj monastier, Grúzici, Gréci, Bulhari, znamená pravoslavné národy, majú tu svoje monastiere, a to bolo mnišské izolované spoločenstvo, ako čo je dnes, kde žijú jednoduchým mnišským životom mnísi, a aj dnes je zakázané ženám, aby vstúpili na toto sveté tlo, čiže na tlo Svetej hore. Tak pozorne si pozrite tieto videozápisy a potom vám dám aj domácu úlohu. Crna smrť bila je jedna od najgorih nesreća u istoriji sveta. Od nje je umrla trećina stanovništva Bliskog istoka i Evrope. Prema procenama, samo u Evropi, crna smrt je ubila oko 25 miliona ljudi i još mnogo miliona u Aziji. Iste procene kažu da je pobila između 30 i 60% evropske populacije i da će Evropi trebati 200 godina da se vrati na predpandemijski nivo. To je bio oblik bubonske kuge, a ime je dobila po pegama od krvi koje su se formirale ispod kože i dobijale crnu boju. Dolazilo je i do oticanja u preponama i ispod pazuha. Žrtve su obično umirale u strašnom smrću nekoliko sati posle pojave simptoma. Kugu su prenosile buve sa pacova koje su mogle da žive i na čoveku. Međutim, vremenom je mutirala i razvila se u plućnu kugu koja je se širila direktno od jedne do druge osobe dodirom, kijanjem ili kašljanjem.
Bolest u Evropu su donele mongolske vojske sa juga Kine ili Burme, duž puta svile do Bagdada i Krima. Zatim je brodom stigla u Dženovu 1347. godine, a prethodno su je njihovi trgovci doneli u Carigrad kada su zastali u njemu. Tako se kuga raširila po svim bitnim trgovačkim centrima. Iz Dženove bolest se širila po čitavoj Evropi stižući do Pariza i Londona 1348. godine i Skandinavije i Rusije već sljedeće 1349. Tako se kuga do 1353. proširila gotovo čitavom Evropom. Nije bilo zaštite protiv nje, stradali su i bogati i siromašni, i vernici i nevernici, i plemići i kmetovi. Crna smrt opustošila je čitave oblasti, kuće su ostajale prazne, sela i gradovi napušteni, izumrli su čitavi zanati. Svakodnevni prizor su bili leševi na poljima, jer su u međuvremenu pomrli lekari, sveštenici i grobari, pa nije imao ko ni da ih sahrani. Društveni i ekonomski poredak u Evropi počeo je da se raspada. Naravno, u ovakvim vremenima, ljudi su želeli da obeleže krivca. Istok su, kao i često u prošlosti, našli u strancima, hodočasnicima i Jevrejima, koji su, uz podršku lokalnih vlasti, često bili proganjani. U Srpsku carevinu, koja je pod Dušanom Silnim doživjela svoju najveću teritorijalnu ekspanziju, kuga je stigla već početkom 1348. godine. I to iz dva pravca, iz Dubrovnika, u koji je brzo stigla bolest jer je bio trgovački grad, i iz Carigrada i grčkih oblasti, od koje su neke bile sada pod srpskom vlašću, a neke i dalje pod romejskom. Kako god, do sredine 1348. zahvaćena je čitava carevina. Iako je kuga pokosila Evropu, može se reći da je Srpsko carstvo koliko toliko prošlo blaže. Razlog je najverovatnije bio taj što Srbija nije imala mnogo velikih gradova, u kojima se, zbog nehigijene i gustine naseljenosti, kuga širila brzinom munje. Uprkos tome i u tim ruralnim krajevima prosjek umrlih sigurno nije bio manji od 30%, ali je ipak bio znatno manji. Najteže su prošli novoosvojeni veliki gradovi poput Cera, koji je bio po veličini odmah iza Soluna i Carigrada, na Balkanu. Također, teško je sigurno bilo i u Skoplju, Nišu, Kotoru, Prizrenu, Brskovu, Ohridu, Prilepu, Vodenu, Kosturu i tako dalje. Pošto je pandemija kuge obesmislila čitav feudalni poredak, čitav pogled na život kao i ekonomske, političke i religiozne zamisli, srpski vladar Stefan Dušan IV. Odlučio je da se povuče na Atos. Može se slobodno reći da je Sveta Gora bukvalno i pre pojave kuge bila neka vrsta karantina. Iako tako nešto medicina još uvijek nije poznavala. Sigurno je između ostalog Dušanov odlazak imao i religioznu konotaciju, jer uprkos krizi religije ipak je to još uvijek bio srednji vek. Iako izvori govore da je Dušan na Svetu Goru stigao još krajem 1347. verovatno je se već pročulo o bolesti koja nailazi, pa je stoga rešio da ode tamo. Naravno, ova poseta je iskorišćena i u političke svrhe. Dušan je na Atos došao sa svojom porodicom i svitom. Tu je odmah došlo do problema jer u Hilandar nije mogla kročiti njegova supruga Jelena. Ipak moćni Dušan je to pravilo vešto zaobišao. Prema izvorima ona se svo vreme nalazila u nosiljci ili kolima, kojima je jela, nuždila i spavala, pa tako tehnički i nije stupila na tlo Svete Gore. Ne znamo koliko je se zadržala, ali u potpunosti je moguće da je tu bila do kraja pandemije. Ipak Dušan se nije dugo zadržavao u Hilandaru. Verovatno je video priliku u ovoj pošasti. Poveo je velike osvajačke ratove baš u ovo vreme i baš ovakve okolnosti će mu olakšati osvajanja tokom 1347. i 1348. godine. Koliko je bolest bila opasna po sve možemo vidjeti iz toga da je od nje preminuo Jovan Asen, vazal srpskog cara i vladar Valone. Također imamo izveštaje da je i Mladen Šubić, knez Klisa, Skradina i Omiša umro od posljedica iste. Kratkoročno gledano, kuga je sigurno uticala na to da Dušan uspješno nastavi sa proširenjem svojih granica na račun Vizantije. Međutim, gledano kao širu sliku, kuga je imala velike posljedice po društveni poredak evropskih država. Vera u Boga je znatno oslabila, stoga su i crkve bile napuštene. Umjesto viška radne snage sa kojom je Evropa raspolagala, odjednom nije imao ko da radi na imanjima. Stoga, zbog manjka radne snage, nadnice su skočile. Mnogi seljaci prelazili su gradove u putu za novcem. Pored svega bilo i raznih pobuna.
neki istoričari vide ovaj događaj kao prekretnu tačku u evropskom ekonomskom razvoju. Hrišćanski i islamski svet našao se u velikom šoku i mnogo toga će se u budućnosti promijeniti i srednjovekovni period će ustupiti mjesto novom periodu. Operativi uvadza čierna smrť. Dnes si v krátkosti povieme niečo o období ľudstva, ktorom by nikto z nás určite nechcel žiť. Období, kedy sa objavila čierna smrť. Mor. Tri písmená, ktoré svojho času vyvolávali obavy, ako žiadna iná choroba predtým. Mor udrel v Európe takou silou, že ľudia verili, že ide o príchod konca sveta. Na mor, ktorý sa začal šíriť v centrálnej Ázie, umreli stovky miliónov ľudí a najhoršie dopadla Európa, ktorá mala ideálne podmienky na jej šírenie. Preľudnené veľké mestá s neexistujúcou hygienou a žiadnym spôsobom verejnej kanalizácie. Písalo sa 14. storočie a moderná medicína neexistovala. Ak vám je dnes nevoľno a zvraciate, tak navštívite doktora a chorobu vyležite doma. Ak ste sa vrátili s takýmito príznakmi domov v roku 1347, tak máte pred sebou asi týždeň života a zomierate v ukrutných bolestiach, posiatí fialovými a čiernymi škvrnami. Pravdepodobne nakazíte svoju rodinu chorobou, na ktorú neexistuje liek. Išlo o bubonickú formu moru, ktorá infikovala blchy. Nakazeným blchám spôsobila zablokovanie žalúdku. A to spôsobovalo, že blchy mali neustály pocit hladu a snažili sa nasýtiť za každú cenu. Aj tým, že sali krv od nezvyčajných darcov, napríklad od človeka. Počas 3 rokov čierna smrť zničila Európu tak, ako ju dovtedy poznali a o život prišla zhruba polovica až 2/3 jej obyvateľov. Nikdy nebolo toľko zúfalstva a beznádeje. Polovica ľudí, ktorých ste poznali, nebola medzi živými a vy ste neočakávali nič iné, len smrť bez výnimky postavenia alebo vierovyznania. Mŕtvoli sa hromadili a nebolo ich kde zakopávať. Tvorili sa masové hroby alebo mŕtvych hádzali do riek. Choroba sa rozšírila z východu do prístavných miest v Taliansku loďami. V prístavoch, ktorých prekvital obchod, sa ďalej šírila pomocou morových blh a potkanov. Neskôr ľudia verili, že sa choroba šíri pohľadom alebo myšlienkou na chorobu. Nikto vás neprišiel navštíviť. Veľa duchovných sa otočilo pred dverami a neprišlo dať posledné pomazanie. Dokonca matky opúšťali svoje choré deti, len aby sa nenakazili. Umierajúcu Európu nemal kto strážiť a riadiť. Nikto nepiekol chlieb a nastával hladomor. Toto všetko viedlo k morálnemu úpadku ľudí, ktorí neočakávali žiadny zajtrajšok. Hnev sa okrem iných obrátil proti Židom, ktorí boli obviňovaní z otravovania studní a šírenia moru. Židia, ktorí v tom čase dodržiavali vyšší stupeň hygieny, boli menej náchylní na chorobu, čo vyvolávalo ďalšie podozrenia, že so šírením choroby majú niečo spoločné. Mnohí využili túto príležitosť a upalovali Židov a tým sa zbavovali dlhov, ktoré voči nim mali. Samozrejme, toto chorobu ani trochu nespomalilo. Ku koncu 14. storočia sa morová epidémia zmiernila a ľudia sa museli naučiť žiť v novej, meniacej sa Európe. Nevoľníkov bolo tak málo, že nemal kto pracovať na pánskych poliach a tak si roľníci začali pýtať viac peňazí, pretože im to ponuka a dopyt dovolovali. Zvýšili sa mzdy a zlacnila pôda. Začal sa začiatok novej éry, kedy končí neskorý stredovek a začína znovu obrodenie Európy a oslava ľudského ducha. Začína renesancia. Mor sa vracal následovných 300 rokov a posledným úderom bol Londýnsky mor v roku 1665. Podľa vedcov, vďaka moru získali Európania a ich potomkovia určitý stupeň odolnosti voči iným chorobám. Mor zachránil Európu pred preľudnením a následným hladomorom. Posunul spoločnosť od nevoľníctva k individualizmu a pokroku, hoci Európa zaplatila daň dovtedy nevídanú. Dnes sme si povedali niečo o najstrašnejšej chorobe v dejinách ľudstva, ktorá takmer položila Európu na kolená, ale nakoniec sme sa stali silnejší a Európa sa nasmerovala k modernejšej a odolnejšej krajine.
Milí šiestáci, verím, že sa vám tieto videozápisy páčili, čiže boli zaujímavé a videli ste, že tá čierna smrť bola veľmi nebezpečná v polovici 14. storočia a zachytila čak aj naše krajiny, čiže aj Srbské cárstvo. Za domácu úlohu samozrejme by som vás zaprosil, aby ste svojim učiteľom to poslali. Máte možno aj 2 týždne, predsa troška bude obsiahlejšia domáca úloha z učebnici Kletovej, dejepis pre 6. ročník. A to je od strane 153, čo sme sa naučili, až po 158. Zároveň si tu preveríte aj svoje vedomosti. Pozorne, pomaly robte, znamená prečítajte si aj túto látku, čo sme dnes mali na hodine. Lebo potom začína jedna nová tematická oblasť a to je Nová Európa a začiatok modernej doby. Milí šiestáci, ja vás pozdravujem. Držte sa a do nasledovnej hodine. Dovidenia.